Ty by si mal poznať ten výrok Miloša Kopeckého, keď on mal ako oficiálny a dlhotrvajúci vzťah s nejakou dámou, tak potom okamžite mal také pnutie nájsť si niekoho iného, inú dámu, takú, ktorou nemal. Pnutie! No, a sa ho pýtali, že majstre, a prečo vy takto? A on povedal, keď ja si nemôžem pomôcť, keď mne to už potom, keď som s nikým tak dlho, pripadá jak soulož medzi príbuznými. Ale ja si myslím, že či som dobre rozumela, že sodomia by to bolo vtedy, keby bol kocáv pes. Ale toto je zrejme incest. Ale toto pnutie, to naozaj je dobré slovo. Však, pnutie sa mi... To vyjadruje veľkú, takú by som povedal, aktivitu a túžbu. Ja si myslím, že aj názvy politických stran. Pnutie za demokratické slovo. Teraz pred voľbami by mali pouvažovať o zmene názvy. Čo ste taký napätý? Máme pnutie dostať sa do parlamentu.